poslednej požiadavke transformáciu na akciovú spoločnosť si dohodu nie, že neviem predstaviť. Jednoducho, pre nás to nie je obchodná spoločnosť, ako sa často zvykne hovoriť. Pre nás je to skutočne väčšia kontrola a väčšia transparentnosť hospodárenia. Hovoríme o verejnom zdravotníctve. Aj Lekárske odborové združenie stále hovorí o verejnom zdravotníctve. Veď práve týmto chceme dať väčšiu kontrolu verejnosti. Bude tam dozorná rada, ktorá bude mať vlastne ľudí spomedzi zamestnancov nemocnice. Bude tam predstavenstvo, nie jeden človek. No ale tým úplne pochybňujete súčasný stav, veď predsa len tam je vedenie nemocnice, tak hádam, aj vy by ste mali mať nejaké informácie, ako sa hospodári v týchto nemocniciach, ako sa vykonávajú rôzne zákroky, veci s poisťovňami, ktoré teda lekári často naznačujú, že preto sa zadlžuje zdravotníctvo, lebo poisťovne neplatia. Čiže to bude spása tieto akciové spoločnosti? Určite to nie je spása a určite to nie je to, že len týmto sa to vyrieši, ale je to prvý krok k väčšej kontrole a k väčšej transparentnosti. Viete, ktorá sa teraz nedá garantovať podľa vás? Ktorá sa nie, že nedá garantovať, ale ktorá sa potom bude dať garantovať viac.